Posledný diel Best Friends. Jo. Takú mám dobrú náladu. Idem do nemocnice po Tinu si ju vyzdvihnúť. Tak sa teším, že už konečne budeme zase spolu chodievať na skatey. Už sa teším, že ju prepustia. Dobrý deň, pani doktorka. Dobrý deň. Ahoj, Jack. Prišiel som si vyzdvihnúť Tinu. Mám pre teba veľmi zlú správu, ktorá ťa bohužiaľ nepoteší. Akú? Ešte treba nejaké lieky a zostane tu? V pohode, to prežijem. Tina počas poslednej operácie zomrela. Čo? Áno. Keď sme dali uspávaciu injekciu ako chcela, tak pri tej injekcii prestala dýchať a v tom už sme ju operovať nemohli, keď bola mŕtva. Ale, dovidenia. Dúfam, že sa teraz na mňa nehnevá. Ale ja za to nemôžem. Už sa teším, keď sem príde Jack s mojou milovanou sestrou Tinou. To aj ja. A ja sa na ňu veľmi teším. Ahoj, ľudia. Kde je Tina? Mám pre vás zlú správu. No hovor, sme zvedaví. Presne. Tina počas poslednej operácie zomrela. Čože? Ale moja sestra. To bola moja sestra. Ja už budem navždy bývať sama. Roxy. Viem, že je vám to ľúdo. Musím ísť domov. Kým išiel Jack po ceste? Prečo musel zobrať ona? Prepáčte. Nič mi není. Ako sa voláš? Ja som Jack. Ja som Case. Na budúce si prosím dávaj pozor. Dobre. Prepáč za to udrentie. Kúpim ti, čo chceš. Čo chceš? Nič nechcem, nič mi kupovať nemusíš. Len si na budúce dávaj pozor, keď ma stretneš. Dobre, a ako sa voláš ty? Case. To meno je také ťažké snáď? Nie. Wow. Je naozaj krásna. Ale ona by ma nechcela. O týždeň, keď to išli oznámiť kamarátom. Chudák Roxy ešte stále plače za Tinu. Aj mne je ešte stále smutno. Tak sa teším. Ahojte ľudia. Ahoj. Kto je to? Tá dievčina? To je moja nová priateľkyňa. Alebo vám to poviem stručne. Case? Áno? A vidíte, mám dôkaz. To musíme oslaviť, ale keď to Tina zistí, bude smutná. Presne. Ale poďme to osláviť. Pozvem aj Roxy. No dobre. Na party. Malej party. Všetci tu majú priateľov. Iba ja nie. Keby som tu bola aspoň s Tinou. Ale to by mal vtedy Jack. Prečo som tu vôbec, keď nemám ani partnera? Ahojte. Savo, čauko. Nový kamarát. Ahoj. Idem si dať drinky. Odchádzam. Prepáč. Nepôjdeš so mnou na túto party? Áno. Koniec.